Sobotnejšie kritérium zaviedlo pretekárov na Továrenskú ulicu. V nedeľu sa potom 80-člnný peloton vydal na 60 km dlhú trať vedúcu zo Starej Ľubovne cez Podolinec, Toporec, Haligovce a Hniezdne späť pod Ľubovňanský hrad. Viac o podujatí, ktoré na naše cesty pritiahlo cyklistov z východného Slovenska i Poľska, prinesieme o týždeň. Približne stovka divákov bola v nedeľu zvedáva na to, ako si proti Štrbe povedú hráči mestského futbalového klubu. Staroľubovňanom sa totiž po výbornom úvode prestalo dariť a tak na domácej tráve chceli bezpodmienečne bodovať. A hoci začali sľubne, nádejný výsledok aj za prispenia rozhodcu napokon neudržali. S verencom Petra Drobňáka tak po 6. kole patrí 12. priečka.